Pekný večer. Neviem ako vaše leto, ale to naše typosácké je plné výhier. Hráme spolu o 1 milión eur, pretože spoločnosť Typos vám aj v lete prináša prémiové žrebovania spojené s vašou obľúbenou hrou Loto. Takže pozor, ak máte radi leto, Loto aj melóny, sledujte nasledujúci príspevok. Melónové leto s Typosom je nielen sladké, ale aj bohaté. Od 23. júla do 23. augusta tohto roka prichádzajú medzi hráčov číselnej lotérie Loto špeciálne letné prémiové žrebovania, kde Typos rozdá svojim hráčom spolu 1 milión eur. Aby na túto fantastickú príležitosť nezabudli naši hráči, vybrali sme sa naprieč Slovenskom. Vychutnať si s vami letnú atmosféru, rozdať vám sladučké melóny a pripomenúť vám, že ak sa v období od 23. júla do 23. augusta zúčastníte hry Loto, ste zaradení do prémiového žrebovania. Melónové leto s Typosom sme si tentokrát užívali v meste pod Urpínom v Banskej Bystrici. Toto sladké a štedré typosácké podujatie moderovala šarmantná moderátorka žrebovaní číselných lotérií Petra Azacis, ktorá prítomným ľuďom ponúkla nielen svieži melón. Naši hráči si mohli podať tiket číselnej lotérie Loto priamo na kúpalisku. A všimla som si, že ľuďom sa najmä pozdáva tá možnosť, že aj keď nevyhrajú, teda respektíve neuhádnu správne čísla, môžu stále vyhrať 10 000 eur. To si myslím, že je veľmi zaujímavé. Prinášame typujúcim veľmi zaujímavú akciu, a to melónové leto od Typosu. Môžu si prísť pozrieť aj hotovosť 1 milión eur, ktoré Typos rozdá počas tohto prémiového žrebovania, a môžu si taktiež podať loto a dostanú melón. Počas tohto obdobia sa uskutoční 10 prémiových žrebovaní. Žrebuje sa každú nedeľu a stredu. V každom žrebovaní je 10 finančných výhier a každá výhra je vo výške 10 000 eur. Finančné výhry v prémiových žrebovaniach sú spolu vo výške až 1 milión eur. Túto rozprávkovú sumu mohli vidieť návštevníci kúpaliska v Banskej Bystrici naživo. Ľuďom sa to veľmi páči, máme naozaj príjemné počasie, dostanú osviežujúci melón. Môžu si pozrieť takúto zaujímavosť, ktorú nevidia každý deň, a to 1 000 000 eur, a myslím si, že reagujú veľmi pozitívne. Na to, aby ste si aj vy odkrojili kúsok z letného melóna, stačí málo. Uzatvoriť stávku v hre Loto. No a kde si ešte môžeme užiť melónové leto s Typosom? Najbližšie sa vieme stretnúť v Košiciach na kúpalisku Červená hviezda, a to hneď teraz v nedeľu najbližšiu, a posledná akcia bude na Slnečných jazerách v Senci. Takže veľmi sa tešíme, dúfame, že príde čo najviac ľudí a že si to spolu užijeme, tú atmosféru. Prémiového žrebovania sa automaticky zúčastňujú všetky stávky v číselnej lotérii Loto, ktoré sú uzatvorené počas vyhláseného prémiového obdobia. Počas vyhláseného prémiového obdobia bude na každom potvrdení o uzatvorení stávky v číselnej lotérii Loto zobrazený prémiový kód. Prémiový kód sa vyžrebuje generátorom náhodných čísel v prémiovom žrebovaní. Výherné prémiové kódy budú zverejňované spravidla počas záznamu z konkrétneho žrebovania hry Loto alebo na webovej stránke typos.sk. Dúfam, že nebudete váhať a vyskúšate svoje hráčske šťastie v prémiových žrebovaniach. A teraz nasleduje naša letná anketa. Kto hrá v novej reklame na Loto? Aký obľúbený herec a moderátor? Michal Hudák. Správne, a videli ste tú reklamu? Videla. A ako sa vám pozdáva Miško Hudák? Tak dobrý je, no, výborný. Idete si podať Loto? Áno, už som si podala. A dúfam, že už aj vyhrám niečo. Áno, a máte svoje číslo, či náhodný typ? Náhodný som si dala tip. Tak držíme palce. Moja otázka znie, či viete, ktorá známa osobnosť hrá v reklame na Loto? Áno, viem. Michal Hudák. Viete, kto hrá v novej reklame na Loto? Michal Hudák. Správne. Priatelia, sme radi, že sa vám nová reklama na Loto páči a ste našimi vernými hráčmi. Verím, že melónové leto s Typosom si užijete naplno a šťastie budete pokúšať aj naďalej. Dobrú noc a veľa šťastia v hre.